Dobre, Martin, čauko. Aj, No povedz, čo sa deje. bolí ma chrbát, v podstate bol som včera v nemocnici, dohnalo ma to až k tomu. Čiže na pohotovosti? Na pohotovosti, áno. Uvoľni sa. Je tu vidno skoliózu. Niekto tu už robil banky, ako vidím. A pánva je naklonená doľava. Čiže tuto ide do bedrového klbu, hej? Áno, to je dobré. Podľa magnetickej, čo si mi ukázal, v popise je, že do pravej strany. Ale vieš, to sa prenáša, čiže... Ale to je rok stará magnetická. Neriešil si to nejak? Ne, akorát teraz som začal rehabky. Predkom sa ukáže, jak to funguje. Ukáže, jak to vyzerá. Toto je maximum. Toto je maximum. Vystri sa. Mierne napravená drieková lordóza. No dobre, čo sa bude diať je... Vyrovnám ti tú skoliózu. Napravíme ten sklon tej panvy. Uvoľním ti tu fascie. Rozmasírujeme to, napravíme a bude dobre. Môže byť? Teším sa. O to sa ešte čelom púne. To vyzerá OK. A chrbtom ešte raz? No, kamaráde. Tak ideme na to. Si pripravený? No dobre. Čiže prebehla náprava, dekompresia chrbtice, hĺbková masáž driekovej časti chrbta, sedacích svalov. Nereaguje na tlaky v driekovej časti chrbta. To znamená, že platničky nie sú v kontakte s nervom. Aj v správe to nebolo potvrdené. Predpokladám, že problém je hruškový sval, čiže piriformis, ktorý mu tlačí na sedací nerv, ktorý sa opakovane zapaľuje. Aj potvrdil, že stojíš celý deň, že? Áno. No a stať celý deň je preťažovanie, predimenzovanie sedacích svalov, čiže čo bude treba robiť je masírovať si sedacie svaly masážnou loptičkou a stretching svalov okolia bedrových klbov. A to by malo zabrať. No po dole vyskúšaj to, jak to cítiš. Rozbitý? Trošku, hej. Kámo. Už je to predsa iné. Aj tá lordóza, tento zakrivenie. Postav sa mi z boku. Ľavú ruku dvihni trošku. No, je to ináč, vyzerá chrbtom ku mne. No, vyzerá to lepšie, kámo. Čiže esička. Sklon panvy sa zrovna. Na začiatku to bolo takto. To sme vyrovnali. Skolióza, ešte by to trebalo doriešiť trochu. Aj to rameno ľavé máš uvoľný práve rameno. No. Ešte roboty trošku na tebe. Tak jak to cítiš vo všeobecnosti? Keď to porovnáš s tým, jak si došiel? Určite bolesť sa zmiernila, priam skoro žiadna. Cítim sa oveľa lepšie. Nezaberali lieky, inekcia. Si dostal inekciu do zadku včera, hej? No a teraz to už je akože fakt lepšie. Dobre, a sedieť, vieš, jak to pri sedení to nebol problém? Sedieť viem, trošku ma ten sval boli, ten zadko je na zadku. Jak som ti tam masíroval, ale Áno, no. to z toho ťa boli, že? Môže byť. Ale môžem sedieť, môžem sa hýbať a hlavne ma to neboli. No dobre, čiže ak som ti povedal, že stretching, masírovať si to, bolo by dobre doplniť a podporiť tvoj stav alebo tvoju tuhosť, bisglicínat horečnatý, nejaké elektrolyty, začať cvičiť, stretching, rozťahovať sa, aktívne fungovať, žiť. Dobre? Veru. Tak lepšie vravíš, hej? Lepšie určite. OK, ďakujem. Ďakujem aj ja.